Vedenie Bratislavského mestského divadla Pavla Oršáka Hviezdoslava sa muselo zblázniť. Alebo sa z reťaze už vo všetkých smeroch utrhajú progresívci z vedenia Bratislavy. Alebo je obom stranám všetko jedno a povedali si, že keď už je Slovensko rozdelené, ale je Bratislava tak plne v rukách premotivovaných progresívcov, že si ešte viac trúfajú podkúriť do svojej protislovenskej a protikonzervatívnej pece. Ako inak si vysvetliť pútač, plagát či ako nazveme daný reklamný nosič, v ktorom vlajú ukrajinská zástava a dúhová vlajka LGBT komunity, kde je preškrtnutý slovenský dvojkríž a Hviezdoslav má odrezanú hlavu? Aký tu je rozdiel s propagandou, ktorú v minulosti používali na vymývanie mozgov nielen komunisti, ale ešte skôr aj fašisti? Že preháňam a v tomto prípade ide o umenie. Kultúra je našim zrkadlom. Ak je táto vitráž v niekoho očiach umením, potom je to s nami ešte horšie, ako som si myslel. O to viac je potrebné, aby národné a konzervatívne sily prišli 30. septembra voliť v čo najväčšom počte. Ak sa nevrátime ku svojim koreňom, ak zabudneme na to, čo nám odovzdali naši predkovia, potom si zaslúžime všetky liberálne experimenty, ktoré prídu. A naši predkovia sa budú právom v hrobe obracať. Vraj nový vizuál divadla Pavla Orsága Hviezdoslava. Čo je toto za slniečkarská čmáranica? To kreslil Šimečka osobne. Ešte 4 týždne, priatelia, a vymetieme túto protislovenskú progresívnu bandu zo škôl a kultúry. Len sa tak zapráši.